vraj pristupovali. Neviem, ja to musím pozrieť, ešte to ústavím. Neviem, na čo to zmením. Páči sa, ďakujem. Dobre, kde sme pristupovali? Pomerne dosť, čo sa oplatí nafilmovať. A či to potom je vidno na tom foťaku? Ja si potom otvorím okno. Aha. Najprv na rozprávu neotvorím ku tomu a potom otvorím okno a budem ticho. Ale keď to na čele takto priloží, tak tam nie je nejaké odrážanie a už potom niekde keď naprepujem zo pár tej teórie, tak potom si otvorím okno a... Máte tie trate zmapované takto, hej? No dá sa povedať, že hej, je to hlavné. Páči, hej? No áno, tak táto naviete tunelom na Slovensku, to je darmo. Hej, ďalej, dobre. Prosím. No dobre. Kostiviarsky viadukt. Pred chvíľkou bol Kostiviarsky tunel. Nachádzame sa na trati Banská Bystrica, Harmanec, Horná Štubňa, obec Diviaky. Prechádzame Starohorským údolím, ktoré vystrieda potom údolie Harmanecké. Z neho odbočíme do Bystrianskeho údolia a na druhej strane za Štoreckým sedlom budeme klesať zase do údolia, ktoré nás dovedie do údolia Turca, rieky Turiec. Táto trať sa budovala v 30. rokoch. Začala sa budovať v 36. Skončila sa v 39. Prechádza viacerými pohoriami. Momentálne sú to po pravej strane Starohorské vrchy, po ľavej Kremnícke vrchy. Keď sa dostaneme do údolia Harmanca, za chvíľku za viaduktom, ktorý prejdeme ponad cestu, tak budeme mať po pravej strane veľkú fatru a Kremnícke vrchy teda budú ďalej pokračovať po strane ľavej. Táto trať je súčasťou stredoslovenskej transverzály. Tá sa začína na hraničnom prechode Veselý nad Moravou a Vrbovce. Pokračuje na Mijavu, Starú Turu, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Chinorany, Prievidza, Handlova, Horná Štubňa obec, Harmanec, Banská Bystrica, Brezno, Telgard, Červená Skala, dedinky Mlynky, Delnica, Margecany, kde sa napája na severnú trasu, severnú železnicu, nazývanú tiež Dolinský tunel číslo 1. Predchádzajúci sa volá okrem Kostiviarskeho aj Kačický. A ten Margecanov sa napája na hlavnú trať Bratislava, Trenčín, Liptovský, Žilina, Liptovský, Mikuláš, Poprad, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysa, Košice. Od Košíc po Žilinu
trať tvorila tzv. Košicko-Bohumínsku železnicu, respektíve až na Čacu a smer na Ostravu, teda až tam, kde je slovensko-česká alebo slovensko-sliezská hranica. Trať prekonáva 349 výškových metrov, teda respektíve, aby to bolo presne, tak Dolínsky tunel 2, trať začína na výške 374 metrov nad morom Banskej Bystrici. Vrchol trate je 693 metrov a konicová stanica Dolná a Horná Štubňa Obec je 567 metrov, čiže prevýšenie 349 metrov. Maximálny sklon trate 18 promile. Nachádza sa tu na 22 tunelov, 4 viadukty. Prvý sme práve prešli nedávno, to bol Kostiviarsky. Za chvíľku bude viadukt Ulanský. Akurát tu na vidno pekne. Tak, už je po ňom, ale za chvíľku cez neho prejdeme. Na trati pracovalo veľa robotníkov, maximálne to bolo máj 1938 12 339 robotníkov, pracovníkov. Trať si vyžiadala mnohé zranenia, úrazy, 2266 úrazov sa tu stalo, 490 z nich bolo ťažkých, 35 smrteľných a v Dolnom Harmanci je postavený pomník práve týmto statočným robotníkom. Prechádzame akorát stanicu Uľanka, za chvíľku prejdeme mostom ponad cestu a ponoríme sa do siete tunelov, ktorých bude teda 22. Posledný z nich, Čremošniansky, najdlhším tunelom na Slovensku a bývalom Československu a má dĺžku 4697 alebo 98 metrov. Tie údaje sú rôzne. Zaujímavý bude tunel Japeňský, Japeňský 1, Japeňský 2. Nachádza sa v kratučkom údolí a Bystrianskom, vytvoreného riekou Bystrica a nasleduje tunel. Tunel Polokanovský. V tomto údolí Bystrianskom sa rozvíja trať, nadĺžuje sa, pretože vrchol sedla, Štureckého sedla je pomerne vysoko a tento úsek je najstrmší, preto je tam vybudovaný tento Japeňský tunel. Sú to vlastne dva tunele, ale sú prerušené iba na nejakých 30 metrov alebo možno že 40, preto sa to berie aj ako jeden tunel. Aj v mapách je častokrát zakreslený ako iba jeden tunel. Jeho zaujímavosťou je, že tvorí ako keby takú slučku, nie špirálu, ale slučku. A približne v polovičke tej slučky je teda predelený a prechádza teda ponad Bystrinu alebo mini riečku Bystrica. Ešte údaje o tuneloch, čo sme prešli. Dĺžka tunelov Kačický tu nás sa dĺžka neuvádza. Aba uvádza sa 349 respektíve 350 metrov. Ďalší nasledovný bol 120 metrový, potom 576 metrový, ďalší 900 metrový a teraz
Teraz by nás mal čakať tunel Polkanovský 900 metrový. A tu máme náš viadukt Dulanský. Tamto sa pomýlil. Predchádzajúci tunel mal dĺžku 576 a nasledujúci by mal mať 900 metrov. Bude tu aj pár kratučkých tunelov. Naozaj, že pár desiatok metrov dlhých. Táto trať má celkovú dĺžku okolo 40 km. A už ho tu máme. Tunel Polkanovský 2. Ešte možno povedať, že trať bola slávnostne otvorená v roku 1940, som sa predtým pomýlil, otváril generál Čatloš a bolo to 19. decembra 1940. Teraz si otvoríme okno a budeme to filmovať normálne takto zvonku. alebo to bude môcť za
bol vybudovaný tunel nie len kvôli nabraniu potrebnej výšky, ale aj kvôli tomu, aby sa hrať v normálnom zákonnom motoru dostala na druhú stranu doliny. To bola ostrá zákruta pre auta pomerne, nie to je pre vlaky, ktorý môže všetko úzkovo skôrka zvládla, teda to je tá električka, ale nie zrazu každá postupno 430 metrov. Na nedlho bude nasledovať japonský klub, ale na to upozorím. Trošku je zozadu. Tu je pod nami potok, ktorý budeme potom križovať v tom tunelovom prerušení ulici Japonských tunelov, alebo teda Japonského tunela. Prerušenie a druhá časť tunela. Na chvíľku dosiahneme vrchol stúpania. Nebyť stromov, tak by sme tu videli aj spodnú časť trate. Zelená,
a vlak idúci oproti. Stanica Čremošné a Vyhybňa Čremošné. Stanica alebo dedina Horná Štrbňa je významným železničným uzlom, a to z toho dôvodu, že sa tam napája jednak táto trať, druhá trať stadiaľ odchádza smerom na Kremnicu a Hronskú Dubravu a tretia na Handlovú a Prievidzu. Je to pôvodne nemecká obec. Sídlili tu na karpatskí Nemci a patrila k tzv. Hauerlandu. Hauerlanddeutschen sa volajú títo hauerlandskí karpatskí Nemci. Je to kvôli tomu, lebo boli tu na bani v Kremnici, v Handlove a kdekade. Mal by vláčik oproti každú chvíľku.